Dobrý, tu je Lenka Dejlo z Džinu. Prosím vás, nemôžem sa dovolať pánovi Katrincovi na jeho mobil, lebo ho má vypnutý stále. No, ale chcela som sa teda spýtať na tú motiváciu toho zastupovania tej pani Janošovej ešte raz. Spýtajte pán Janošovej. No, ale predpokladám, že nejaká motivácia je aj v Ikokrime, nie? Už keď teda nemám na linke priamo pána Katrinca. Či? Viete čo? Dajte nás radi aj s vašim daňom, dobre? A to hovorím s vami, pán Zaďko? Nie. A s kým? Nehovoríte. A s kým hovorím, ak sa smiem spýtať?